Sa stala Kysucká obec Korňa, zaujala jedinečnou polohou s odľahlými osadami. V aktuálnom ročníku súťaže dominovala Žilinský kraj. Do medzinárodného kola porota nominovala aj obec Čičmany. Korňa leží v okrese Čadca na hraniciach s Českom. Typická je svojimi odľahlými osadami v prírodnom prostredí, kde žije asi tretina obyvateľov. Obec má viacero unikátov. Jedným z nich je múr histórie. Jedná sa o betónový múr, na ktorom sú usadené priatelia starých rodinných domov. Tie boli už v podstate určené iba na demoláciu. Cieľom tohto projektu bolo zachovanie historického a kultúrneho dedičstva. Návštevníci obce obdivujú aj korniansky ropný prameň. Je to najvyššie položený samovolný výtok ropy v strednej Európe. Korňu preslávilo tiež pútnické miesto Živčák. Lesníkovi sa v roku 1958 mala zjaviť silueta Panny Márie. Neskôr na tomto mieste postavili chrám. V posledných rokoch samospráva vybudovala vlastnú včelnicu. Budovali sme tú včelnicu so zámerom, nie nejaké šľachtiteľskú stanicu. Skôr je táto včelnica určená pre takú laickú verejnosť, aby ste neverili, koľko ľudí sú príjemne prekvapení ľudia z tejto roboty. Prírodné a kultúrne bohatstvo tejto obce si všimla aj odborná porota. A titul Dedina roka 2023 získava obec Korňa v okrese Čadca. Tu na nás oslovilo to, ako vlastne tu na ľudia si žijú v tej obci a manažujú srdcom. Keď idete do tých jednotlivých častí obci, tak vlastne pri každej tej jednotlivej časti obce máte vlastne takéto drevené srdiečko, ktoré vlastne akože symbolizuje vlastne tú obec. Že vlastne tu na všetci žijú tým srdcom a vlastne žijú v lone prírody, v súlade s prírodou. Ako sa hovorí, vytreli sme kocúra väčším dedinám. Tá obec je súdržná. Bolo vidieť aj v ten deň dedinky roka, aj počas celého roka to je vidieť, že tí ľudia sú združovaní a že držia spolu. Porotu zaujalo aj budovanie drobnej infraštruktúry. Na zhotovenie autobusových zastávok dodali materiál miestni podnikatelia. Pre mňa sú tu výnimoční a vzácni ľudia, pretože spolupatričnosť, ochota, ktorú mi prejavujú dennodenne svojou prácou a láskou k svojmu rodisku, je naozaj nevídaná. Slovenská agentúra životného prostredia udeľuje tituly samosprávam každé 2 roky. Nových laureátov tak spoznáme najskôr v roku 2025. Z Kisúc Erik Vrábel, RTVS.